si myslím, že vojna na Ukrajine nezačala pred rokom aj dvoma mesiacmi, ale začala v roku 2014, keď ukrajinskí fašisti zabíjali občanov ruskej národnosti na Ukrajine. Mám na to názor iný. Ja som stále presvedčený, že Američania bojujú cez ukrajinských vojakov v roku 2014 začalo Rusko útočiť na Donbas. Všetko začalo vyvražďovaním alebo vraždami občanov ruskej národnosti zo strany ukrajinských fašistov. Prosím, neprekrúcajte už aj vy tu zase všelijaké údaje, ktoré sú. My musíme klásť hrádze fašizmu a nacizmu vo všetkých podobách a vyzývam najvyšších ústavných činiteľov, aby takéto prejavy, používanie fašistických znakov a symbolov jasne odsudzovali, pretože oni sú len ticho. Sú ticho, lebo si myslia, že za to budú pohľadkaní v Bruseli.